Na strednej odbornej škole obchodu a služieb na Lomonosovovej ulici v Trnave bol deň otvorených dverí. Žiaci základných škôl si vyberali z pestrej palety odborných predmetov, vďaka ktorým získajú potrebnú prax. Čo sa týka gastroodborov, môžu tu študenti študovať v štvoročných a trojročných odboroch kuchár čašník, takisto štvoročný učebný odbor je tu cukrár kuchár. Na Mešarcu chodíme akože po súťažiach, čo sa týka akože gastronomie, cez Slovenský zväz kuchárov a cukrárov. Samozrejme, že si môžu doplniť akože kurz carving, to je vyrezávanie ovocia a zeleniny. A keď chcú, môžu si kuchári spraviť aj barmanský, aj baristický kurz. Žiaci sa môžu okrem iného prihlásiť na štúdium v odbore pracovník marketingu. Ide o štvorročný študijný odbor s maturitou a výučným listom. Tento odbor má veľmi široké uplatnenie na trhu, jednak ako v predajniach, čiže normálne predaj, ale aj v cestovných kanceláriách, v cestovných agentúrach, v informačných kanceláriách, v prieskumných agentúrach, v reklamných agentúrach. Ďalej ponúkame odbory beauty. Sú tam kaderník, vizážista, kozmetička, vizážista alebo študijný odbor kozmetik. Takisto máme aj trojročný učebný odbor kaderník. V našom odbore sa venujeme farbeniu, strihaniu a žehlenie, natáčanie, úprava vlasov. Áno, aj sa chodíme zaučať do kadernických salónov, môžeme tam chodievať aj ako na prax napríklad. Venujem sa kozmetike a vizažistike. Viac menej teda kozmetike. V kozmetickom salóne, kde vykonávame kozmetické úkony s prístrojmi, aj mimo prístrojov teda. A popri tom teda využijeme aj takto, že štecia takéto na výzaž. Ďalej ponúkame aj stavebné profesie, ktoré sú v súčasnosti žiadané na trhu práce. Napríklad sú to trojročné odbory stolár, inštalatér a murár. Žiaci, ktorí študujú v trojročných učebných odboroch, majú potom možnosť pokračovať aj v nadstavbovom štúdiu na našej škole. Jeden týždeň sa učia, jeden týždeň chodia na prax. Prax môžu mať individuálnu alebo v duálnom vzdelávaní alebo u nás na dielňach. Žiaci sa naučia jednak teoretické vedomosti a potom vlastne na praxi tie praktické, ktoré si potom overujeme pri skúškach. Ak chcete študovať to, čo vás zaujíma, zamestnať sa vo svojom odbore, prihláste sa na Strednú odbornú školu obchodu a služieb na Lomonosovovej ulici v Trnave. Podrobnosti nájdete na webovej stránke www.sosos-trnava.sk.